Čiže ľudia, dneska v tomto motovlogu si ideme proste sa previesť, áno, budú aj tu zábery z drona. A akože ja neviem, že kde sme šli, proste ja som šiel iba za Viktorom, proste, že sa ideme previesť, no tak sme sa šli potom dať previesť a potom som sa šiel sám voziť. No a uvidíte, čo sa na konci stalo, som sa bál, že sa dá čo, no veď uvidíte. Toto video samozrejme dopozerajte do konca, aby ste videli, čo sa stalo a dajte like, odber a ideme na to. No ide iba tak prejsť, idem teraz za Viktorom a pôjdeme spolu sa previesť, hej, len musím vám tak dostať, ja vám tu dám také budačo zrýchlené, alebo dačo, no chápeš, hej, to je teraz ultra hard. Ja už som tam mal byť skôr o hodinu asi, ale ja sa teraz musím sústrediť. Ale no hej. Čo ja mám zaradenú rýchlosť? Nemám. A mám! Ja mám zaradenú rýchlosť, to je. Hej! Wow! Kurňa, ale skáče to tu rádne som bol, my. No dých dali sme to a idem. Tuto som ešte nebol, čiže to bude taký ďalšia mapa. Hej. Teraz ideme zavíť, veď ja už som tu za chvíľu pri Viktorovi, čiže fajne. Píka sa rád. Zdravíčky. Som si iba zatuloval. To je rýchlosť. Toto video možno trošku bude kratšie, ale no nevedí, uvidíte koľko to má minút, ja neviem, že najprv pôjdu oni na štvorkolke a potom Viktor pôjde so mnou na motorke, sa budem previesť, akože neviem prečo tak, ale tak, no tak aspoň máme, neviem, no hej, 3 v jednom. Tak poď, nie? Zaturujem.
ale nesedni na tej štvorkolke. Nové topánky mám a taj mám. To čo robíš? Nízky strup. Pusti ma! Noha sa mi zlomí! Noha sa mi zlomí. No. Joj, to čo to tu? No teraz išiel Viktor odparkovať štvorkolku a išiel si po motorku a ideme ďalej. No a tu som šiel už domov a teraz ideme na toho drona. Wow! Náročná cesta. Minutes later. A som tu zás. No na týmto tu, no. Počúvajte, toto bude ako trošku kratšie motovlog asi dosť. Ja si idem ešte pre drona, akože drona. Idem si urobiť nejaké zábery a ja mám toto tam, hej, takže vidíme sa u drona. Takže ideme vypustiť nášho drona. No, že, dá sa povedať, že rozdali. No, takže dáme si to tuto. Aha, dobre. 20 minutes later. Už môžem začať. Tak iba si nakopnem motorku. Dobre. Počkať. Toto ale, že nebol dobrý nápad. Tam je dade. Toto bol veľmi zlý nápad už toho. Ježinečko, ale aspoň budem mať dobrý záber, čo? Nič. Jau. Zachráni môjho drona. Kde? Droník, nie. Čaute. Dík, dronu sa nič nestalo. No, teraz. Toto bude horšie skočiť. Dobre, našťastie nič.
Ja ho musím dať úplne vysoko. Dám ho vyššie a urobíme ešte raz toto, hej no. Dám si ho úplne vysoko. Dobre, to nemá šancu. Poďme. Neviem, čo ten robí ten dron. Ešte si fotku, ja som to nenatáčal. Dík, ja si fotku robím. Dobre, aj dáke ešte video. No Dík, čau! Dobre, ja sem pristanem. Tam trošku, tam, pristaň. Dík, paráda! No toto, možno to bolo aj dlho, ja neviem ako to bude na minút, tento motovlog. Také to je skôr taký, hold the brake, kurňa som nechcel zapnúť. Tak. Kamo, ale ja som vedel, že sa dá čo stane. Dobre, ak sa vám tento motovlog páčil, tak dajte like, odber a čaute. No a nakoniec trval motovlog tak ako mal trvať, takže som rád, som si myslel, že to bude mať 5 minút, tak dobre, hej, dajte like, odber a čaute.